Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Končím prvú jednotku a dokazujem, že som legenda. Dokazujem to po štvrtýkrát. Mám 3 životy. I am a man, ja som muž. Ona je dievča. She is a girl. I am a girl, ja som dievča. Ja som chlapec. I am a boy. Ja som muž. I am a man. Ja som dievča. I am a girl. Ona je žena. She is a woman. Ona je dievča. She is a girl. And I am a boy. Som žena. I am a woman. Ja som muž. I am a man. And she is a woman. Deti. Children. Byť a určitý člen, tie deti, tu už musí byť, a children, it, dáme nejaké jablko, an apple, an apple. Tie dievčatá sú deti, and girls, a children. Deti jedia chlieb. Children eat bread. Môže byť aj určitý člen. Ja mám deti. I have children. Ten muž. And the woman have children. Sú to deti. A they. Teraz neviem, či to bude mať dobre. Sú oni. They children. No, toto neviem. Skvelé. Takže koniec.